Štátny dopravca Železničná spoločnosť Slovensko pred pár dňami zaviedol novinky v cestovnom poriadku. Pre ženy vyhradil kupé, do ktorého môžu okrem nich vstúpiť iba chlapci do 10 rokov. Železničný dopravca zaznamenal podnety od žien, ktoré vo vlakoch obťažovali muži. Odkedy zaviedli dámske kupé, dostávajú naň pozitívne reakcie. Vybrala som si toto miesto, lebo som čítala o tom, že vlastne železnice zavádzajú takúto novinku, tak som vlastne chcela vyskúšať. Beriem to ako pozitívnu zmenu. Niektoré ženy to privítajú, keď ich nebude niekto vyrušovať alebo otravovať počas jazdy. Je to lepšie, lebo poznám aj niekoľko kamarátov, čo mám ja. Jednu z nás a sú takéto problémy v našom svete. Podľa mňa je to ako lepšie, že možno sa cítia bezpečnejšie tie ženy vo vlakoch, keď cestujú dlhšie trasy. Viem, že je to v Indonézii, Indii, Japonsku. Vo všeobecnosti ženy cestujú oveľa viac verejnou dopravou ako muži, tak si myslím, že je to aj z tohto hľadiska úplne oprávnené. Oddelené dámske kupé sú vo väčšine expresných vlakov jazdiacich z Bratislavy do Košíc a späť. Toto vyhradené miesto si môžete vybrať už pri rezervovaní miestenky. Do týchto vyhradených kupé nebudú môcť vstúpiť muži starší ako 10 rokov. Zároveň bude na tieto kupé vlakový personál dohliadať vo vyvýšenej miere. Zažívajú naozaj v tom verejnom priestore viac sexuálneho obťažovania, sexistických poznámok, tak by mohli byť aj viac nejakým spôsobom chránené a toto je asi to najmenej, hej, že môžu vyčleniť jedno kupé. Túto zmenu budeme určite pozorne sledovať a analyzovať. Zatiaľ reakcie, ktoré máme, sú pozitívne. Pokiaľ bude požiadavka, zvážime prípadne ďalšie rozšírenie. Okrem dámskych kupé Železničná spoločnosť Slovensko zaviedla v niektorých vlakoch aj tichú zónu. Bez vlakového rozhlasu, detí do 15 rokov a psov. Telefóny tam musia byť v tichom režime. Natália Dvoranová, RTVS.